Tínedžer dobodal manželský pár. Prečo to urobil? Čo sa za jeho činom skrývalo? Ahojky, volám sa Anka a dnes vám poviem skutočný príbeh o chlapcovi menom Austin Kelly Harrow. Nezabudnite na like a odber môjho kanálu a teraz sa už nechajte unášať príbehom. Austin sa narodil 21. decembra v roku 1996 matke Mine a otcovi Wadeovi. Aj napriek tomu, že sa jeho rodičia rozviedli, keď mal Austin 13 rokov, zostali spolu v kontakte, pričom syn ostal bývať u otca. Bol priemerným študentom a zaujímal sa o biológiu, no potom, čo sa pripojil k bratstvu Alpha Delta Pi, prepadol a zmenil školu. Počas svojho vysokoškolského štúdia Austin experimentoval s mnohými drogami, vrátane húb, alkoholu, marihuany, extázy a ďalších. Jeho priatelia hovoria, že sa spial, až kým neomdlel. Bol vášnivým amatérským kulturistom a bol hráčom amerického futbalu. V čase, keď Austin spáchal tento ohavný čin, pri ktorom zabil Johna Stevensa a jeho manželku Michelle, mal len 19 rokov. Meno Austin je v zozname prípadov kanibalizmu, ktoré sa vyskytli po roku 2010. V prípade Austina sú dva možnosti, buď mal schizofrenickú epizódu, alebo bol na drogách. 15. augusta prijal policajný dispečer telefonát od Jeffreyho Fishera, ktorý býval oproti manželskému páru. Tvrdil, že okolo 9. hodine a 15. minúte večer počul ženský krik, ktorý vychádzal z garáže jeho suseda. Jeffrey sa šiel pozrieť, čo sa deje a videl Austina, ako bodá manželov Johna a jeho ženu Michelle. Tvrdil, že Michelle ležala v kaluži krvi a už sa nehýbala. Jeffrey vyšiel von a snažil sa Austinovi dohovoriť, ale Austin ho zhodil na zem a niekoľkokrát bodol. Jeffrey prežil a zavolal na linku 911. Policajtov po príchode privítala scéna ako z hororu. Prvá na miesto prišla policajtka Zofová, ktorá na ňo mierila zbraňou, ale Austin neprestal bodaní a trhaní mesa z tváre obete. Potom bol zasiahnutý paralizérom, ale ako si sa to minulo účinku, tak sa ho snažila spacifikovať, no Austin ju premohol. Wayne Trokan bol ďalším dôstojníkom, ktorý dorazil na miesto a snažil sa Austina odtrhnúť od Stevensa, ale Austin Stevensa neprestal hrísť. Dôstojník Wayne nielenže opäť zasiehol Austina paralizérom, ale začal ho aj kopať do hlavy, čo dočasne spôsobilo, že podozrivý na chvíľu pustil obeť, no potom ju opäť začal hrísť. Policajt na mieste nasadil svojho psa. Podľa správ sa pes zahryzol Austinovi do paže, ale aj napriek tomu podozrivý ďalej pokračoval. Po niekoľkých výkrikoch policie, aby zliezol z obete, Austin vrčal ako pes, vôbec ich nepočúval a tak sa do prípadu zapojili ďalší policajti, ktorým sa podarilo Austina spacifikovať potom, čo dostal zásah paralizérom, pričom bol pohrízený aj policajným psom predtým, než mu boli nasadené policajné púta. Austin ešte kričal: "Kus, zabite ma, zastrelte ma hneď, zaslúžim si to." Nakoniec sa v úvodzovkách dobrovoľne vzdal po zasiahnutí. Obom manželom na mieste bola konštatovaná smrť. 59-ročný John a jeho 53-ročná manželka Michelle boli dobodaní na smrť. V mrazivých policajných rozhovoroch po hroznom útoku Austin povedal, že si nepamätá, že by zabil pár, alebo prečo to urobil. Pred útokom na manželský pár bol na obede so svojím otcom, kde sa pohádali a Austin nahnevaný odišiel z podniku. Posledné, na čo si vraj Austin pamätá, je chôdza domov, kde tvrdí, že stratil rozum. Dodal: "Je to ako keby sa to stalo, ale vtedy som si toho nebol vedomý. Neviem, keby som to vedel, povedal by som vám to." Detektívi sa domnievali, že v čase spáchania otrasných vrážd bol pod vplyvom drog. V jeho systéme sa však žiadne stopy po ilegálnych látkach nenašli a Austin vždy popieral, že užíval steroidy a halucinogénne drogy. Austin, ktorý bol talentovaným hráčom amerického futbalu, sa v súčasnosti lieči zo schizofrenie vo väzení Martin County. Neskôr bude čeliť dvom obvineniam z vraždy prvého stupňa,
vlámania do obydlia s napadnutím alebo ublížením na zdraví, ozbrojenom stave a jedného pokusu o vraždu prvého stupňa so zbraňou. Po jeho zadržaní sa medzi jeho zubami našiel kúsok Johnovho mesa z tváre. Aj napriek tvrdeniu, že si z útoku nepamätá nič, má Austin znepokojujúce spomienky na večer vraždy. Psychologická správa, ktorú zostavil doktor Gregor Landrum, ktorého najal štát, aby preskúmal Harufov duševný stav v čase vražd, uvádza, že bol v čase vražd právne nepríčetný. Doktor Landrum vo svojej správe uviedol, je rozumné dospieť záveru, že pán Harov prežíval dekompenzovaný duševný stav spojený s nastupujúcou poruchou nálady alebo myslenia, ktoré je výsledkom akutnej psychickej epizódy. Sam Austin sa vyjadril, že si na nič iné nespomína, len na to, ako v ruke drží nôž a boda ženu a potom odpadol a prebral sa až v nemocnici. Ak ho súd uzná za nepričetného, z väzby bude prepustený do blázinca. Čo si o tomto prípade myslíte? Do komentu mi napíšte svoj názor, som na ne naozaj zvedavá. Ja si myslím, že ozaj musel mať nejaký psychický problém, pretože normálny človek by takéto čosi nikdy neurobil. Na niektorých videách je vidieť, že je Austin mimo realitu, aspoň na mňa to tak pôsobí. Koniec kecania, píšte, lajkujte, odoberajte, stretneme sa už onedlho. Pa, pa, vaša zlobilka 86.